Film, ktorý má šancu vyhrať až v 16 kategóriách. Nominácie na Oscary tento rok prevalcovali aj Titanic. Vítajte pri sledovaní Top Star. Titanic získal 14 nominácií a dlho sa zdalo, že ho žiadny film neprekoná. Po včerajšku ale máme novú korunovanú snímku s najväčším počtom nominácií na zisk Zlatej sošky. Hereckí partneri Alexander Barta a Henrieta Mičkovicová nám prezradili niečo z domácej kuchyne. Ako každý, aj oni riešia bežné problémy a starosti. Chýbala vám tieto Vianoce nejaká naozaj dobrá, hlavne nová vianočná pesnička? Tak možno sa jej už v tomto roku dočkáme. Zatiaľ síce skladba hotová nie je, ale klip bude plný veľkých slovenských mien. Herec Juraj Hrčka nemal dlho partnerku, teraz je šťastne zamilovaný, problém je momentálne práca. Toto obdobie pre naše herecké hviezdy je veľmi náročné. Herca Dávida Užáka nespoznáte, sám priznáva, že v sebe prebudil hnev a agresiu a my vieme, čo je za týmto jeho správaním. Speváčka Ivana Regešová si počas plesovej sezóny vyskúšala desiatky šiat. Aj napriek tomu, že má dokonalú postavu, nie vždy si môže dovoliť veľkú roľbu. Elena Vácvalová dokazuje, že skutočná energia neprichádza z veku, ale z ľudí, ktorými sa v živote obklopíš. V dlhoročných vzťahoch je dôležitý harmonogram. Takáto istota je zárukou, že spolu vydržíte. O chvíľku vám prezradíme viac. Máte v manželstve aj vy harmonogram? Herec Emil Horváth áno a preto ho vraj žena už ničím neprekvapí. Aj budúci týždeň budeme rozoberať rôzne témy týkajúce sa showbiznisu. Zoberieme vás aj do zákulisia nakrúcania seriálu Osud. Tešíme sa na vás. Zatiaľ dovidenia.